Ian. Vai, pão de Yulo. Yulo, si trebuie liter, dneska, Yulo. Platíš dneska. Takáto obrovská radosť prišla naozaj po kurióznej situácii. Podobný moment sa na slovenských a určite ani na svetových trávnikoch nedieje často a my sme toho boli svedkami, no zatiaľ nebudeme prezrádzať viac. Zápas odvekých rivalov medzi Hroncom a Valaskou má vždy extra náboj. Dopredu nemôžete favorizovať ani jedno mužstvo. Tentokrát tomu nebolo ináč. 0-0 by som povedal, alebo Valaská viera. Možno dáka remíska bude. Remíza bude. To také derby Hronec Valaská? Jo, až do Srbím ešte. Aj o Srbí, Hronec Valaská, to je derby. Po sobote prišli všetci v top forme? Áno, všetci sme v top forme, dneska chceme zabojovať a získať 3 body. Hráte veľké derby s Valaskou, tak trebalo by potešiť divákov. No, bolo by dobre. Veľa gólov a hlavne 3 body doma. Tréner domácich ešte ani netušil, ako bude mať pravdu, no nie úplne vo všetkom. Zápas začal veľmi zostra. Už vo 4. minúte padol prvý gól po chybe domáceho brankára, ktorý zluftoval malú domov. Svoju chybu napravil o niekoľko minút neskôr, a to hneď niekoľkými parádnymi zákrokmi. Hráči Hronca veľa priestoru na lopte nedostávali a aj preto nedokázali ohroziť hostujúcu bránu. Za to Valašťania strieľali zo všetkých strán, obstreľovali bránu, triafali žrtky, triafali brankára a štatisticky sa muselo niečo vojsť aj do siete. V 37. minúte všetci na štadióne videli ruku, teda takmer všetci. Rozhodca ako jediný sa díval niekam inám. Po niekoľkých sekundách mu musel pomôcť Čiarovi a nakoniec z toho bola penalta. Loptu na bielý bod si postavil najskúsenejší hráč, brankár Julius Radovič. Domáci boli zreli na úterák, ale čo, nebudeme sa s nimi maznať. Povedali si Valašťania, v zápäti strelili ďalšie 2 góly. Páni, neopúšťajme sa, hej. Hrajme trošku viac s tým Adamom, lebo dostávam malú lopu, potom je trošku frustrovaný, dobre? Hrajme s ním, on tu naraz ja urobil 3 góly a vyhrávame 5-0. Máme ešte 45 minút, tu nastavený čas, treba dať, koľko sa do nich zmestí. Dobre. Dobre hrali, mali aj pesory jedno s druhým, ale zase aj Hronec nehral zle. Mali tam také chybičky, oni tiež. Ale vyzerá dneska na 9-0. Som rád, trsím palce chalanom. Nie je vám ľúto možno domácich? Domácich? Hej, aj kusy, je, nech sa snasia chalany. Výborne. Čakali ste to? No samozrejme, a čo viacej? Až takýto výsledok? No keď je bolo 0-7, ešte lepšie, nie? Hronec nedá ani gol? Možno jeden. Maximum. A nie je domácich tie aj ľúto? Á, kus. Sú chudáci zdervovaní. Veľa ľudí prišlo. Veľa ľudí z Valaskej mám pocit, že prišlo. No, z Valaskej a z kadej na kadej. Z Hronca? No, Hrončani sa boja ísť s Valašťanmi, lebo Valašťani sú silnejší. Vôbec nehovorím nič, lebo to sa nedá hovoriť na toto, lebo to sú nie futbalisti. Kde sú tí hráči potom? Vo Valaskej. Odišli do Valaskej. Po prvej minúte druhého polčasu prišiel kontaktný gól, ktorý potešil domácich fanúšikov a dal im iskierku nádeje. Ako prišla, tak odišla. Iskierka zhasla veľmi rýchlo, rozdiel bol opäť 5 gólový, následne 6 gólový. Za stavu 7-1 fanúšikovia Valaskej cítili, že by mohol ich tým vyhrať dvojciferným číslom a chceli vidieť ďalšie góly. No proti bol jeden Hrončan, a to brankár Ivan Gromus, ktorý ešte zachraňoval, čo sa dalo. No prišla 76. minúta a ďalší faul v domácej 16. Loptu na bielý bod si po druhýkrát v zápase postavil brankár Valaskej a rozjasal svojich fanúšikov. Keďže v zápase sa toho už nič viac neudialo, domáci už nestihli vyrovnať a preto prehrali 1-8. No, výsledok bol dobrý, Valaská vyhrala 1-8, mohlo byť aj viac. Hronec neukázal, bo vie čo. A mohlo byť aj 11, potom by
by chytal 4 alebo 5 čistých šance chytil tento brankár, oni Hronca, ale futbal bol výborný na jednotku, nie? A sme sa zabavili, aj ľudia sa zabavili, nie? Tak je. Pri mikrofóne máme najlepšieho hráča, najlepšieho strelca, brankára Valaskej. Už ste dali niekedy v zápase 2 góly? Dal, keď som hral tretiu Drasnickú v Brezne. Je to taká rarita celkom. Pravda, áno. Škoda, že nebola ešte tretia. Musíte teraz aj niečo zaplatiť? Určite. Určite ma to na čo bude stať. 20 eur a liter. Taký silný večer. Dobrý silný večer. Možno by mal začať hrať v útoku. Ešte ste 60 brúšákov spravili. Ale v tomto veku už neviem. V tomto veku už ti.